OK ľudia, takže hra sa nám už o chvíľku začína a Minerware je v podstate niečo ako party games, len na Cubecrafte. Tam to proste volajú inak, neviem prečo. A teda hej, už sa nám začína hra. Musíme teda vyhrať čo najviac minihier a máme ich 15, myslím, hej 15. OK, a tuto máme bomberov, takže poďme. OK, už ma zabili. Jo, a teraz vlastne nedostanem bod a dostane bod niekto iný, lebo... OK, tuto vlastne jediné, čo musíme robiť je asi proste iba utekať a snažiť sa nezomreť. OK, OK, 5, 4, 3, 2, 1. Kamo, to bolo také tesné, ne. Tak toto sme pofailili dosť. OK, nevadí. OK, ideme. Takže, OK, asi viem. Toto, potom... počkajte. Toto, myslím, že toto... A... OK, mám to, let's go. Tak teraz aspoň jeden bod som získal. OK, tuto musíme teda... nájsť... jak sa tomu nadáva? Zemiak. Ale netuším, jak vyzerajú zemiaky. Odkiaľ mám vedieť, jak vyzerajú zemiaky? Ľudia, povedzte mi takto. A toto je zemiak, ne? OK, nice. Mám zemiak. OK, tuto proste iba idete podľa ľudí, hej? Tu proste nič. Iba idete tam, kam idú ostatní. Tadiaľ to, asi. Všetci idú tuto. OK, ideme. Rýchle. Asi to budú tieto dvere? Asi? Áno, sú to tieto dvere. OK, let's go. Asi to budú tieto. Tuto. Á, mám to. OK, nice. Mám ďalší bod. Toto bolo dosť ľahké. OK, tu sa musíme iba pančovať proste. Wow. Né, kam ja som hneď do začiatku sa prehral. No našim cieľom dneska je samozrejme vyhrať, alebo sa minimálne umiestniť, pretože ako vidím, tak moc šancu na výhru nemáme. OK, toto viem, čo je. Tu musíte proste skákať. Tam, kde sa objavujú tie blbosti. Ale tu cez tých hráčov nevidím. Toto je hrozné. Jak je tu toľko hráčov. Mal som si dať F5, nevadí. Tak som mal skákať. OK, to je jedno, tak na budúce budem vedieť. OK, toto je mega easy, toto proste iba hádžet, či je vajca. Všetko. OK, poďme. OK, vyhral som, nice. A teraz to môžem hádzať po iných ľudí. A toto je vlastne... Čo tu mám robiť? Aha. OK, už asi viem. Tu mám proste prežiť. OK, nice, dal som to. OK, takže mám 6 bodov, som v podstate na 3. mieste. OK, a čo je toto? Jaj? OK, to už viem, čo je, tu musíte proste skočiť na správne miesto a dám to. Yes, dal som to, let's go. OK, a čo máme robiť tuto? Aha, tu sú nejaké hviezdy, ktoré ja vôbec nevidím a... OK, mám jednu. Takže to iba asi na random skákať. Proste mám dve. Aha, už ich vidím asi. Kamo, mne tu zobrali moje hviezdy proste. Kamo, ne, to som nedal. Toto bolo dosť ťažké. Bolo tam veľmi veľa ľudí. Ajaj. Mám hot potato. OK, má to typkyňa. OK, dúfam, že mi to nikto nedá teraz. OK. No, prosím, rýchle, musím takomu to dať, rýchle, musím, prosím. Let's go, dal som to takomu asi. OK, toto bolo tesné. OK, tuto musím teda byť na diamantovom bloku. Né, kamo, toto som tiež pofailil dosť. A to veľa ľudí to pofaililo. A ne, teraz som na 4. mieste. OK, diamantové leginy, ne, tu nič. Mne sa to dosť seká, akože. OK, mám diamantové leginy. Let's go, mám to. OK, stihol som to. Toto bolo dosť tesné. Čo mám robiť? Aha, už viem. Musím sa iba proste vystavať. To je dosť ľahké. Akože nechcem nič hovoriť, ale je to dosť ľahké. OK, mám to, let's go. Posledná hra. OK, toto je najhoršia hra. Viete kvôli čomu? Pretože tuto si musím kvázi zafarbiť svoje nejaké... svoju... proste túto časť alebo teritorium proste svoje, ja si sem hodím proste v použnom a to mi vlastne nechá viac pola. Jo, a tuto potrebujem proste nejaký určitý proste počet, ale ja neviem koľko presne.
OK, tak. A to je asi tak všetko, čo tu môžem proste za toto. OK, ešte skúsim sem hodiť napríklad. OK, to som dal. Ešte... OK. Tak to už je všetko zabraté. Tak asi už iba počkať do vyhodnotenia a to som failnul. OK, takže som sa tentokrát neumiestnil, bol som v podstate 4. Ale dúfajme, že... Toto. Dúfajme, že tentokrát sa nám podarí vyhrať. OK, ľudia, takže tentokrát máme tú istú hru, minihru, ako minule sme mali. OK, nice, typeka, mám ho, OK, idem, OK, mám ho. Ne, na mne tu idú niektorí. Mám mega malo životov, OK, poď, dám ho, OK, mám mega malo... Ne, mňa zabili, OK. Toto som zase mega pofailil, kamo. A toto je dosť jednoduché, to proste iba podpalím TNTčko a vyhral som. Musím vylísť na väžu, je to veľmi jednoduché. OK, mám to. Vyhral som, nice. OK, mushroom parkour, toto mi nikdy nešlo. A myslím, že mi to ani moc nejde stále. Aj keď, akože nechcem nič hovoriť, ale... OK, vyhrali sme, OK, nice. To bolo dosť ľahké. OK, ľudia, toto sme mali aj v prvej hre kvázi. Takže toto by sme mohli teraz dať, OK, hlavne moc nikoho nehitovať. Nech ani do vás nikto nehituje moc. Ne, kamo, toto bolo blbé. Á, už viem, o čom je toto. Toto je akože dosť ťažká náhodou hra. Akože, není to až také vysoké, ale to by som mohol dať. Yes, mám to, OK. Zostal mi síce jeden život, ale nevadí. Dal som to. Takže pohoda. OK, jump in the void, Ezo. Mám skočiť do voidu. OK, mám. OK, raw beef. A to čo je? Raw beef, OK, mám to. A teraz čo s tým? Takže ja to uvarím. OK, a mám to? OK, vyhral som. OK, tak toto bolo tiež dosť jednoduché. Ja toto som pofailil. Kamo, ja som to blbo skočil. OK, toto musím proste sa lukom boostovať, aby som skákal. Mám už na to málo času dosť. A kam? Teraz sem, OK. Poďte a... Stihol som to! OK, ľudia, toto bolo tesné dosť. Musíme sa priebežne proste presúvať z miesta na miesto. Presne pre toto. OK, toto je najlepšia hra. Tu proste prichádza Ender Drag a ty sa mu musíš uhýbať. Alebo on teda ničí bloky, ale ty musíš utiecť pred jeho útokmi, takzvané. OK, tak už asi není, no. Pozrite sa, jak jednoducho to zničil. A možno ešte tuto bude fajnový spot, neviem. Oh! OK, pohoda. Ide drak. Ojoj. GG, prehral som. OK, toto bolo tesné. No tak ja dúfam, že sa vám toto video z minihier páčilo. Ak hej, tak nezabudnite na like, odber a zvonček. A ak chcete viac podobných videí, tak mi dajte vedieť do komentárov. Jo, myslím, že my sa vidíme u ďalšieho videa a ahoj!